Čaute, je tu nové videjko, som tu s Kamétom. Čaute lidičky. A ideme pesť. Zase. Tam sme zvonili, lebo tam je bytovka. Ideme teraz nášmu Kamétovi zazvoniť a skováme sa sem. Alebo pôjdeme niekde inde. Máš byť aj tu. Áno. Hanka! Sebas! Sebas! Hanka! A? Súka. Ty si dobrá. Dobre, ideme. Niekto vyšiel. Kto? Oni sú tam otvorené dvere. Počkaj, zvonili sme. Oni sú otvorené dvere. Počúvajte. Vidičky, naozaj tam vzadu. Tam vzadu sú otvorené dvere. Počkajte. Dominik, oni tam sú otvorené dvere. Ticho. Nemám to čierne. Kde? To nie, nemáš. Dobre, to som krútil. Ideme. Piť? Nedáme piť Tam sa radšej. prichádzal nejaký týpek. Kde? To piť. Čo je? To buchalo. On tam to buchal. To. Koko. To je taký krivý. Áno, kde? Ideme za Peťkou. Áno. Poď. Ania, tak poďme už piť. Ale musíme ešte. To piť. Ja som si skrátil do tohto neba. Počkaj. Prepač. Nie, žiba. Prepačte, že nadávam, ale musím. Počkajte. A tam vzadu sú otvorené dvere. Tam za to je niekto. Poď. Ideme. Peťko má zvonček. On má zvonček. Áno, ale počkej, nefungujem mu. Nefungujem mu. Tak komu ideme? Neviem. Niekomu cudzému. Nie, je to pre Peťko, nie. Nie. To není Peťko. Poďme si k nemu spať. Ako si zdechol. A čekaj ťa počula. Slabovi. A on má zvonček. A slabo. Ideme sem. Ku Kamétovi. Aha, najmenej, tuto padlo. Tuto, tam, hej, padlo. Tam, hej, toto padlo. Keď sme tuto boli. Neviem, idem sa pozrieť, či majú zvonček. Pojievajú. O, psíček. Kuťus. Tam je psíček. Ahoj. Není tu Samko. Aha, je šiel. Ja. Aha. Tak mám sa ho niečo spýtať. Nemáš na telefón? Nemám. Ďakujem. Tak ma psík povieval. My sme sa ho nechceli nič. Toto do mňa hodí. Toto. A ja si dám. Ale ty dieťa. Za to mi musíš dať nejaké dole. Ideme. Tak
Tu máš dole. Ale to nechcem. Pozor, pozor. Nehač to po mne. Tu máš jedno. Na. Stačí mi jedno. Počkaj. To piči, mne to padlo. Daj mi ešte iné. Dobre to. Ale ty si mi šoukať. Kde je ešte? Ja som... Počkaj. No ťahaj, ty dej. Na masy, baby, tam. No už. Tak, Držím ťa. ale na čo mňa držíš? Ale tak dá. Podrž Máme to. Podrž to. Nepodaj. Prosím. Nie. Prosím. Ale Hádzal. dám dole všetko, len dá. Hádzal si do mňa. Nejde Peťko. Peťko! Už ide. Tu je Peťo. Ediča, tu je Peťo. Peťo! On je tu. On došiel. Čau, Peťo. Čau. Došiel si. Ujel. Čau. Videl si tu je sama? Samo odišiel. Kde? Domov. Otcovi. Dobre, natáčame. Ideš s nami? Kde šiel? Ale... Do želízu. Áno. To je tu. Pri želízi, ako sme my išli. Ide s nami natáčať. Ale čo, že ja som už nejaký futbal. A už som mal. Ale zavaj tie dve. Čo to poď? Nenazíze iba. Skáče. Aha. Iba skáče. Ne, psík. Á, vidíš? Vidíš aj. Vidíš? Aj blek. Do piči. Jo, odfotil sa. Aha, niekto je tu nevychovaný. Nehaď to do mňa. Ty bleky. Dobre, ideme. Poď ešte zvoní. Tam. Poď ešte. Kam? Poď za mňou. Poď za mňou. Veď poď som. Dal som. Čo by slúbil to pitie? Ale ešte musíme. Poď ešte. Ešte poď. Lebo mi je zlé. Poď ešte. Prosím. Nie, choď tak domov. Ale on zamkol bránu. Choď sa však dajte pozrieť. Zamkol. Nie, akože Povolil mi to. Akože zamkol. Tak proste prelezieš to. No nie. Páňa, bo... Pán Boh ťa potrestá. Počkaj, ticho buď. Ešte poďme zazvoniť posledný. Ocko! No pozrite, ak na čom prišiel náš kamarát. Moje feje! Dík! Aha, autícko. Dobre, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Končíme. A počkajte. Počkaj, Peťo! Čakaj na chvíľku. Počkajte, niečo.
Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že ste si ho užili a proste dávajte lajky, odbery. Nejaké detsko pávače. Dík, tam vzadu niekto plakal. Dobre, Peťko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že ste si ho užili. Aj vy ho ukončíte. Čo mám žuvačku? Pekné ukončenie. Tak, nevychovanec. A ty ukonči video. Čaute. No, čaute, ak ste počuli. A on ukončil. Čaute. Hej.